Ten sa rozbehol, chalan. Ahojte všetci. Bol som tu asi pred týždňom na tomto revíri s cieľom zobrať si len jeden sáček boilies 950 gramov a použiť len boilies a chytiť nejakého kapra. Podarilo sa mi to. Ale polovicu toho videa, čo som nahrával, som si nechtiac vymazal. Som si myslel, že som si to už stiahol do mobilu a nestiahol, tak som to vymazal z kamery. Druhú polovicu som tak nejak poplátal a dal tu. Takže toto je vlastne pokračovanie. Chyť si svojho kapra na boilies. A budem pokračovať s tým, čo mi z toho vrecka zostalo. Asi polovica. A som trošku na inom fleku, ale nie je ďaleko odtiaľ a vyskúšame zase použiť len boilies, trošku nahádžem do vody a niečo do PVAčka a hodím to tam a uvidíme. Je to taká zase poprácová vychádzka, nič dlhé, do večera posedím a uvidíme. Miestečko je luxusné. A počasie je tiež luxusné. Takže minule som to nechal takto, ako som to mal predtým s vidrovým krmítkom, len som vymenil nadväzec so šnúrkou. Ale nemal som pomôcky na tú montáž, ktorú som chcel. Mal som to v inej taške doma, ale teraz som si to doniesol, tak si to prerobím tak, ako to chcem. Takže túto celú trubičku dám preč a dám to inak. Takže dám tam takúto spojku na odpadnutie olova v prípade núdze. Priviažeme obratlík. Dáme sem a nazad. Tak. A ešte potrebujeme ihlu. Vyvliekla sa mi tá gumička, tak ju dám len nazad. To šup. A do obratlíka tak toto zacvakneme na tú gumičku. A na tú gumičku. No a túto spojku navlečiem na tú karabínku. To je ešte taká dierka na taký malý štuplík, kde sa to dá úplne zaistiť, ale to stačí. Stačí to takto, keď to drží v tom, tak na samú zásek to stačí. Takže takto ešte tam dáme olovku. Zavesíme. Takže toto nezavesíme. To má moc malý ten obratlík. Takže nacvakneme tam olovko. Natiahneme tak. Tak toto vyzerá.
Takto to vyzerá celé. Takto to tam celé šupneme do vody. Dávam si tam moje sfingre z minula, keď som si zabudol krúžky odpadávacie. Druhá montáž. (16:34), mám nahodené obidve udice. Takže uvidíme, či to príde a za koľko to príde. Na zakrmenie som použil asi štvrť vrecka toho kilového, čiže nejakých 250 gramov som tam nahádzal určite do tej vody. Hádzal som len tak po jednej, dve, aby som čo najďalej dohodil. Kobru som si nebral, lebo cieľ je chytať len tuto nedaleko brehu. V začiatku je tu pličia voda, ale tam ďalej to ide do hĺbky. Keď som chytal pred týždňom, bol som na hĺbke hneď, tam som nemusel ani tak ďaleko hádzať, tu nás som hádzal trochu ďalej. Ale myslím, že tie kapre si to nájdu. Skôr či neskôr. Prešla 1,5 hodiny bez záberu. Takže tú ľavú udicu idem vyťahnuť a hodím to niekde bližšie a ešte trošku nahádžem boilies. Pravú nechám tak. - 18:07, prešla 1,5 hodiny, zatiaľ úplne bez záberu. Oproti minulému lovu som zmenil to, že som šiel viac do zátoky, čiže trošku aj do menšej vody. A v tej hlbokej vode okolo 8 metrov. Prvý záber prišiel zhruba po hodine, tu sme vyše 1,5 hodiny a zatiaľ úplne bez záberu. Tak. A čakáme ďalej, no. Nahádzať naslepo boilies a potom tam chytať má svoje čaro. Ale má to niekedy aj to, že treba čakať veľmi dlho. Za 3 hodinky som nemal ani záber, kdežto minule to bolo veselšie. Tam mi jedna ryba padla. Jedna ryba mi ťahala peknú jazdu, ale šteloval som si kameru, tak to som potom, keď sekol, tak už do prázdna. A jedného takého 5-kilového kapra som chytil. Ale dneska zatiaľ nič, nechcem byť až do tmy. Takže dám tomu ešte nejakých 15 minút, je 19:13 a začnem to baliť. A môžete kúknúť, ako to vyzeralo minule. Zrovna tam, kde mám nahodené a zakrmené, sa teraz na hladine pleskol taký parádny kapor. Tak čo teraz? Čo mi chcel povedať? Počkám ešte. Či sa náhodou nechce ponoriť až na dno. A to, že ešte 15 minút a ešte chvíľku.
Ešte to tam nechám. Tu na toto miesto, kúsok ďalej, sa mi viaže aj taká spomienka z minulého roku, na že ešte nevyťahuj, počkaj. A to sme boli s kamošom večer, mali sme nahodené na rybku mŕtvu, na zobáča a bolo 23:12. Keď som vravel, že idem už vybrať tú udicu a idem domov, nech sa ešte vyspím do roboty. A kamoš mi vraví, počkaj do 4:00. A tak ok, do 4:00 3 minúty. Tak som to nechal tam za minútu a pol záber a vyťahol som krásneho zubáča. A to bolo len tie 3 minúty, čo som súhlasil, že tam nechám dlhšie udicu. A tak to poznáte určite všetci, že ešte to tam chvíľu nechám a zrovna vtedy príde záber. Alebo to tam nechávate ešte chvíľu. Zistíte, že ste tam 2 hodiny dlhšie, ako ste pôvodne chceli byť a nič. No je to také, buď alebo. Aj, uvoľnil sa do keľu tam. Sakra. Sakra práca. To bola jazda. Super. Super pecka. No. Ten sa rozbehol, chalan. Záber. O 5:00 som začal, aj 19:11. Vlastne to už druhý záber, ale teraz je ryba na prúte. A prvá padla. Tam je nejaké drevo, nechcem ho tam pustiť. Sa ukáž. No, pekný kaprík. Zobral jednu bojlisku. Takže chytený takto pekne do spodného pisku.